Detektívna duodrama Vina, režirana na tekst Nebojši Rončeviča, a bešeduje o dvoch ľubovníkoch, o Goci i bracovi, ktorí próbujú zasnovať familiju. U tým še zočujú zo češku ekonomskú situáciu i odbývanjem Gocového decka prilapiť bracu jak nového člena familiji. Hlavnú ženskú úlohu baví Adriana Naď a chlopsku Jakim Vinaj. Glumci i režiserše 8 mešaci pošveceno pririchtovali za premiérne vyvodzenie. Môj profesor bol učeník poznatého režiséra Georgija Aleksandroviča Tovstonogova. Môj profesor Michail Jurjevič Riznikovič pestoval psychologijný teatr. Mne najbardziej leža to tie predstavy i také predstavy ľúbim i také predstavy pestujem i všetko toto, co noším u sebe i prečítam u kvalitetnej dramaturgii, chcem podzieliť so našimi patračami. Hoč predstava Češka, ovací publiky i slizi na koncu vyvodzenia ukázali, že naštěvitele dobre prilapeli i taký žanr. Idúce vyvodzenie predstavy budze na dramskim memoriálu Petra Rizniča Ďade, ktorý v ruskim kerestúre budze otrimaný od 27. marca po 5. apríl.